Je pondelok 11. marca. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke televízne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić zverejnil, že listina s názvom Srbsko sa nesmie zastaviť. V najbližších dňoch predloží meno splnomocnenca na zostavenie novej vlády. Prezident absolvoval konzultácie so všetkými volebnými listinami, ktoré prejavili záujem. No ako povedal, žiaľ tri listiny, z nich jedna menšinová, sa nechceli zúčastniť konzultácií. Listina Srbsko sa nesmie zastaviť, má väčšinu, ktorá je dostatočná na vytvorenie parlamentnej väčšiny a vlády. Čo sa týka belehradských volieb, tie sú na pláne 2. júna. Prezident Vučić sa dnes stretol s americkým veľvyslancom v Belehrade s Christopherom Hillom. Išlo o otvorený rozhovor, v ktorom okrem iného hovorili aj o postavení Srbov na Kosove a Metochii či komplikovanej geopolitickej situácii a ďalších otázkach obojstranného záujmu. Na záver sa shodli, že naďalej budú pracovať na zveľaďovaní bilaterálnych vzťahov a že prioritou je udržanie bezpečnosti a mieru v našom regióne. Minister zahraničia Ivica Dačič prijal dnes na návšteve veľvyslanca Ruska v Belehrade Aleksandra Bocan-Charčenka, s ktorým hovoril o najdôležitejších témach obojstranného záujmu a o ďalšej spolupráci v rámci medzinárodného plánu. Ako zverejnilo ministerstvo, Dačič pri tej príležitosti sa poďakoval Rusku za silnú a dôslednú podporu v otázke teritoriálnej integrity a suverenity Srbska. Práce na asfaltovaní cesty v smere zo Starej Pazovy k Novej Pazove sa predlžujú do 8. apríla. Cesta je prejazdná, ale doprava sa riadi striedavo, len v jednom jazdnom pruhu a preto cesta šoférom potrvá dlhšie a sú vyzvaní k ohľadu plnosti a trpezlivosti. Všetky práce sú riadne označené znakmi a signalizáciou. V súvislosti s medzinárodnou akciou, ktorá sa koná v 30 krajinách, aj v Srbsku, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Roadpol, dopravná polícia najbližší týždeň realizuje posilnenú kontrolu v doprave, ktorá potrvá od dnes do 17. marca. Kontrola je zameraná najmä na používanie bezpečnostných pásov počas jazdy a na spôsob prepravy detí vo vozidlách. Podľa výsledkov najnovšieho výskumu Agentúry pre bezpečnosť v doprave vyplynulo, že v Srbsku sa bezpečnostné pásy na predných sedadlách používajú na 85%, na zadných sedadlách len na 17%. Šoféri v 60% prípadov prepravujú deti v autách zákonom stanoveným spôsobom. V lani pri dopravných nehodách vyše 100 šoférov, ktorí nehodu neprežili, neboli pripútaní bezpečnostným pásom. Rovnako v lani, kvôli nepoužitiu bezpečnostných pásov, bolo pokutovaných vyše 172 tisíc šoférov a ďalších 4 200 za nesprávny prevoz dieťaťa v aute. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo vypísal výzvu na udelenie prostriedkov na spolufinancovanie investícií do fyzického majetku poľnohospodárskych gazdovstiev na nákup nových strojov a zariadení na zlepšenie poľnohospodárskej výroby v živočíšnej výrobe v roku 2024. Ako sa vo výzve uvádza, cieľom je zvýšenie efektivity, konkurencieschopnosti a udržateľnosti v živočíšnej výrobe. Na tieto účely je vyčlenených 115 miliónov nenávratných prostriedkov. Výzva je otvorená do 5. apríla. Obecnou prehliadkou recitátorov v Starej Pazove sa v sobotu začal nový súťažný cyklus pre ochotníkov v staropazovskej obci. Prehliadku otvorila predsednička Združenia ochotníkov Andelka Mali, ktorá všetkým účastníkom zaželala veľa šťastia. Hodnotiacu komisiu tvorili dvaja členovia, pedagogička a recitátorka Miruška Kočišová a profesor z Nového sadu Predrag Momčilovič. Na javisku sa predviedlo 120 súťažiacich, v mladšej kategórii 56, v strednej kategórii 47 a 17 dospelých. Vybraných bolo 23 recitátorov, ktorí v dňoch 16. a 17. marca budú staropazovskú obec zastupovať na zónovej prehliadke v Sriemskej Mitrovici. Pocestuje tam po 9 účastníkov z mladšej a strednej generácie a 7 dospelých.
V slovenskom jazyku recitovali Andrej Simendič, Mia Jašová, Lea Petričová, David Simendič, Petra Kolárová, Ivona Baková. Všetci menovaní aj postúpili do ďalšieho kola a po slovensky recitovali aj William Vrška a Andrej Čmelík. Účastníci okrem ďakovného listu dostali aj knižné odmeny. Členovia skúsu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy v sobotu večer predviedli celovečerný koncert v Selenči pod názvom Čo sa stalo v tej Starej Pazove. Odzneli tam piesne v podaní spevákov, ktorí účinkovali na rozličných súťažiach a folklórny súbor Klasy predviedol jednu časť choreografií zo svojho bohatého repertoáru, najmä tých, ktoré sú inšpirované priatkami, družbou mladých či poľnými prácami. Všetkých Pazovčanov sprevádzal ľudový orchester. Za sprievodu pazovských hudobníkov zaspievali aj solisti zo spolku Hostiteľa, ktorých herci pripravili kratšie komické scénky. V programe bolo počuť o historických udalostiach, ktoré spájajú Starú Pazovu a Selenču. Tiež bolo počuť o dlhoročnej spolupráci dvoch spolkov a tá spolupráca bude pokračovať, lebo už 21. apríla členovia kultúrno-umeleckého spolku Jána Kolára vystúpia na pazovskej scéne. Futbal. V 17. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v Belegiši v podunajskom derby domáci Podunavac zremizoval bez gólov s Omladincom z Nových Bánoviec. Jednota v Rume prehrala so Slovenom 3-2. Omladinac je na 6. mieste, Podunavac 9. a Jednota 12. v tabuľke. V 17. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral v Novom Sade so Sláviou 2-1. Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Indexom 3-1 a Dunaj ako hosť prehral s lídrom v tabuľke Hajdukom z Divoša 3-0. Jadran je 5., Radničky 7. a Dunaj 11. v tabuľke. Ešte Sriemská liga Sremac vo Vojke zvíťazil nad Poletom z Nových Karloviec 2-0 a aktuálne je v tabuľke na 11. mieste. V rámci 20. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska volejbalistky Jednoty zvíťazili nad UBom 3-1. Volejbalistky Omladinca prehrali s klubom Partizán FBET. Jednota je teraz v tabuľke na prvom mieste, Omladinac 8. Muži volejbalisti Jednoty Stará Pazova bodovali a zvíťazili na svojom teréne nad favoritmi Červenou hviezdou 3-2. Išlo o napínavý, vynikajúci zápas. Pre staropazovský klub až 27 bodov získal Goran Bielica a 18 bodov Srečko Ristič. Jednota je aktuálne na 11. mieste v tabuľke a v ďalších kolách zabojuje o udržanie sa v Superlige. V rámci 16. kola Super hádzanárskej ligy hádzanárky mladosti prehrali na svojom teréne s Bekamentom BB z Arandelovca. Výsledok 27-28. Mladosť je aktuálne v tabuľke 7. V sobotu sa hralo 16. kolo Super kolkárskej ligy. Jadran na hosťovaní zvíťazil nad Mladosťou z Kragujevca, výsledok 5-3. Hráči Jadranu zvalili 3616 kúželov a najlepším z družstva bol Miloš Simionovič, ktorý zrazil 682 kúželov. V tabuľke je Jadran teraz na 4. mieste. V sobotu 16. marca sa hrá posledné kolo v Golubinciach proti klubu Vojvodina z Nového Sadu, ktorá je teraz na 2. mieste v tabuľke. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 24. kola 2. mužskej ligy Srbska v Starej Pazove prehrali s Kolubarou z Lazarevca 80-88. Dunaj je teraz na 13. mieste v tabuľke. Na konte má 8 víťazstiev a 16 prehier. Vyše 1000 účastníkov zo 100 domácich aj zahraničných klubov sa zúčastnilo na najväčšom karate turnaje v Srbsku – Zlatý opasok Čačka. Kvôli veľkému počtu súťažiacich sa turnaj konal v dvoch termínoch. Mladšie kategórie súťažili teraz v sobotu, kde nastúpilo aj 15 karatistov z klubu Mladosť Nová Pazova a získali spolu 10 medailí. Zlato si domov priniesli Duňa Sekuličová, Sofia Četniková, Nikola Tasič, striebro patrí týmto Duňa Stojanovičová,
aj Jovan Stanič, Jovan Vagič a Nadia Vukičevičová. A bronz patrí týmto Mijat Kukič, Ivana Laučevičová a Lena Miladanovičová. Ako povedal tréner klubu Mladosť Nová Pazova Miloš Raukovič, ďalšia súťaž pre kadetov, juniorov a seniorov ich čaká 23. a 24. marca. Utorok polooblačný s teplotami okolo 10 a nad 10, maximálne hodnoty na teplomery do 16 stupňov. Počas celého dňa by mali narovnako byť aj oblačné, aj slnečné intervaly. A čo sa týka vetra, do obeda slabúčko zafúka z premenlivých smerov a po obede mierny severozápadný vietor. Na záver ešte meninová bodka. Dnes vo Vojvodine oslavujú Jurina a Dina, zajtra Gregor. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.